Toto je krátka meditácia na vyváženie pravého a ľavého kanála. Vyberte si tiché miesto, kde môžete relaxovať. Tiež si v pozadí môžete pustiť upokojujúcu hudbu, ktorá vám pomôže, aby ste sa ukľudnili. Čo je pre vás pohodlnejšie? Buď si sadnite na zem, alebo si sadnite na stoličku a vyzujte sa. Ruky si položte na kolená dlaňami smerom nahor. Niekoľkokrát sa zhlboka nadýchnite, aby ste sa sústredili a dokázali upokojiť. Na vyváženie nášho ľavého kanála emócií, položte pravú ruku na zem alebo smerom k zemi. Na vyčistenie tohto kanála používame čistiacu silu zeme, takže tu môžeme poprosiť Matku Zem. Prosím, príjmi všetku nerovnováhu z ľavého kanála. Nech odídu pocity frustrácie, negatívne emócie, strach, pocity viny a trápenie. Môžete cítiť, ako sila Matky Zeme jemne uvoľňuje napätie na ľavej strane. Môžete si dať ruku naspäť na koleno. Teraz na prečistenie pravého kanála aktivity, môžeme zdvihnúť našu ľavú ruku smerom k oblohe s dlaňou nasmerovanou dozadu. Tu používame kvalitu vzduchu a vetra, aby sme ochladili prílišnú aktivitu a horúčavu na pravej strane. Za každým, keď vydýchnete, sledujte, ako sa prílišná aktivita a stres uvoľňujú a stúpajú k oblohe. A všetky vaše myšlienky, hnev, frustrácia, strach z budúcnosti sa rozptýlia do vzduchu. Keď už máte unavenú ruku, alebo sa už cítite vyrovnanejší, môžete si ruku vrátiť späť na koleno. Aby sme vyvážili stredný kanál, môžeme pravú ruku umiestniť na úrovni spodnej časti našej chrbtice a pomaličky si dvíhame našu energiu pozdĺž stredného kanála až nad hlavu. Položte si ruku dlaňou na vrch hlavy. Zatlačte a otáčajte v smere hodinových ručičiek niekoľkokrát. Zdvihnite ruku niekoľko centimetrov nad hlavou a skúšajte, či cítite chladný alebo teplý vánok. Môžete si dať ruku naspäť na koleno. A kým ukončíte svoju meditáciu, zostaňte niekoľko minút v stave ticha.